Zdravíčko, dámy a páni. Prosím, berte toto video s nadsázkou. Nie je to myslené vážne. Je polnoc a mne totálne jebe. Takže díky, no a užite si túto kokotinu. Nazdar, dámy a páni. Vítajte u prvého ASMR videa. Prečo som sa rozhodol točiť ASMR video? Je to veľce jednoduché, peniaze samozrejme. A tak je to populárne a zarába to jak kokot, takže ideme na to, že áno. Samozrejme, nová Audina sa len tak sama nezarobí, takže potrebujem nejaké peniaze, takže určite mi môžete hodiť na Patreon na nejaké peniažky. Budem veľce rád, aspoň tak 500 eur každý mesiac. Ďakujem. A myslím si, že za pár mesiacov by sme mohli na tú autinku našetriť. A potom pôjdem 250 po českej diaľnici. Dobre. Kúpim si aj A7-čku. Aby som bol aktuálny. Teda nie aktuálny, skôr lepší človek, pretože samozrejme kto sleduje Povorozníka, tak je proste lepší človek. Automaticky to tak funguje. A je to strašne divné takto šepkať. Cítim sa aj kokot. A tým, že som kokot, tak je to dosť divné, že sa tak cítim. Chápeš? Takže asi toľko k prvému ASMR videu. Myslím si, že sme nahodili veľmi dobrú tému a vidíme sa pri ďalšom. Už to bude mať skoro 2 minútky, takže myslím si, že určite mi môžete prispieť na toho Patreona a budem veľmi rád. Takže díky za sledovanie, majte sa krásne, no a nazdar.